keďže ste tak dobre zakričali, ZEP Akadémia CK Riviera, tu už máme ešte ďalšie kusy. Áno. No poďte, teda ďalších klientov, čo som to povedal, kusy? To tak znie blbo, že? Dobrý deň, tak nežne. No, nechal som to ísť, nevadí. Takže, dámy a páni, pekný pokrik ste dali, tak skúsme to ešte raz. Ja vás pozdravujem z Dolphin Mondu, ahoj! Ahoj!